ale prepáč, Milan, že sa vrátim k tým pavukom, čo si o nich hovoril. No. Lebo ty si povedal, že si hlavu nechajú, milujú sa a hlavu si nechajú na koniec. No. Tie, no tak ale... Nie, mi to jasné, prečo no. Hlavu na koniec. Ja ti to vysvetlím. My ti to vysvetlíme ja potom. Ti to hlava je predposledná, vieš? A potom ešte, ako by som ti to... No, potom si nechajú to, ako volal Kočner Trnku. Tak, dá sa to. Končím túto...